Takže dobrý deň, dámy a pánové, ja vás vítam u vlogu, štvrtého vlogu. Dneska som tu zase so špeciálnym hostom Ľuboša. Budete vidieť aj také jedno video, čo ešte vydáme. Budete sa asi Smiať možno. smiať alebo grcať, lebo Tento vlog natáčame po tom videu. no. Ale neprezradím vám, aké to bude video. Áno, to nie. Lebo ideme späť, trošku bolo také vyrušenie. Áno, No, ale vyrušenie už je asi preč. jeho bratom. Ja som Správne. teraz na prázdninách. Nepoviem kde, no Možno si to niekto všimol, možno. ale nejdeme hovoriť o čom. Tak, a tento vlog natáčame preto, lebo chceme o niečom povedať. Povedz o čom. Takže sme späť. Trošku strich, lebo sme rozmýšľali nad niečím. Áno. A nemyslíte si Čo to? na nejakým... Zlými vecami. Áno. Boli teba dobré veci. Tak, ale... Chceme sa s vami porozprávať o tom, že čo budeme natáčať. Áno. Keď tak nám to aj napíšte do komentárov, že čo by sme mali natočiť. Takže neviem, čo budeme V ešte prvom natáčať. rade to bude podľa mňa určite Minecraft. A ja neviem, ja už som dala aj na môj kanál prvý pád z Globalka. Aha. Napíšte mi ešte pod to video, že či to chcete, aby som to natáčal alebo nie, lebo som to urobil zatiaľ ako koštovku, ako mám z dochľava, ale nechcem po ňom kopírovať. A ešte tu budeme, ešte máte motorky. A neviem, potom čo mi už iba napíšete. A ty? A čo ja? To budeš natáčať. Ja budem teraz sa možno zaoberať tými vlogmi. Ale budem mať inú šatku a... No inú, no... Toto je moja. Áno. V prvom historickom vlogu ste videli, ako mi uhryzol. Áno. OK, nevadí. Budem teraz možno, že natáčať Garry's Mod a Red Orchestru. No. A tak nejak. Tie motorky ešte uvidím, ale... No hej, ale čo máme tu ešte v tomto vlogu povedať? No a ešte by som tu chcel povedať, že toto bude možno naše nové natáčacie štúdio na vlogy. Aha. Lebo to je celkom tu príjemné, to som Áno. našiel. Lebo to sme našiel. Rozmýšľali sme, kde by sme šli natáčať No. vlog a to, čo sme natáčali pred týmto vlogom. A tak nás napadlo, tu je tu taká malá kuchynka. To je taká kuchynka malá, tam máme kameru. A tuto vlastne sedíme na takom gaučiku. Nechceme zase kopírovať aj Pogogovi, lebo... Hej, že ako mám Garašov, ale je to úplne niečo iné, je to v kuchynke, takže... Áno, Ale, trošku bude možno populárnejší. ale to si môžeme tu aj prerobiť na nejaké natáčacie studio. Mohlo by sa. No. Dobre, My si to oprácame. čo urobíme ešte v tomto? To bude asi všetko, rozlúčime sa. No, asi tak hej. Tak pre tento vlog je to štvrtý vlog, myslím. Štvrtý. Hej, štvrtý vlog, takže pre tento vlog je to všetko, máte sa fakt dobre. A čo ste ešte, ak sa s tým rozlúč? Takže